Možno ako pikošku by som iba povedal, že akým spôsobom nastala tá zmena názvu bývalej pravej Slovenskej národnej strany na obyčajných ľudí. Keď to prebehlo v médiách v pondelok, tak mi volali niektorí takí vrcholní predstavitelia tejto politickej strany, že oni o ničom nevedia, že oni s tým nič nemajú. Tak sme sa o to viacej zaujímali a teda bolo tak veľmi jednoducho a demokraticky. Čiže pán Moritz najprv demokraticky vylúčil všetkých niekoľko 100 členov alebo 1000 členov, neviem koľko ich mali, zo svojej politickej strany, až zostal on sám. Potom sám zvolal snem, pozval jedného jediného člena, čiže samého seba, a on ako snem, ako členská základňa, ako predsedníctvo, ako predseda politickej strany v jednej osobe, čiže štvorjediný, prijal uznesenie o zmene názvu politickej strany a v súlade s tým požiadal ministerstvo vnútra o zmenu názvu na obyčajných ľudí. Čiže bolo to veľmi demokratické.